Kanban zavádza podnik za účelom dodania správneho tovaru na správne miesto, v správny čas, v správnom množstve a v správnej kvalite, čím sa eliminujú straty vo výrobno-logistickom reťazci. Slovo kanban pochádza z japonského znakového písma. Kan znamená karta a ban znamená signál. To znamená signálna karta, alebo presnejšie objednávacia karta. Kanban je tzv. Ťahovým systémom výroby a zásobovania. Znamená to, že zákazník si ťahá svoj výrobok od dodávateľa cez kanban karty, ktoré sú riadené kanban tabuľou. Je to výroba na základe požiadavky zákazníka. Kanban má dve hlavné funkcie. Po prvé, slúži ako objednávacia karta, ktorá dáva podnet na výrobu dielov. Po druhé, pre vyrábané a skladované diely slúži ako identifikačná karta. Týmito funkciami sú vždy zviazané dva procesy za sebou do tzv. Samoriadiaceho regulačného kruhu. Kanban je metóda, ktorá pracuje na princípe ťahu, teda ťahá si materiál, ktorý v danom momente potrebuje. Na základe kanban kariet od zákazníka vodič vysokozdvižného vozíka vyexpeduje hotové výrobky zákazníkovi. Následne založí kanban kartu z expedovaného výrobku na plánovaciu tabuľu výroby, čo predstavuje požiadavku na výrobu a signál pre vstupný materiál do výroby. VZV na základe došlých kariet dováža materiál do výroby. Kanban karty z materiálu vydaného do výroby sú následne odoslané ako objednávka na materiál dodávateľovi. Na základe skúseností možno formulovať nasledovné predpoklady. Kanban systém so samostatnými riadiacimi okruhmi pracuje najlepšie pri plynulom materiálovom toku, kde spotreba dielov nevykazuje vysoké odchýlky. Systém kanban sa však dá modifikovať aj pre náročnejšie podmienky. Existujú 4 základné typy kanban systémov: výrobný kanban, signálny kanban, transportný kanban a dodávateľský kanban. Výrobný kanban sa často využíva na riadenie finálnej montáže úzkých miest. Výrobným kanbanom je možné riadiť široký sortiment výrobkov vyrábaný v malých dávkach. Signálny kanban riadi dávkovú výrobu. Transportný a dodávateľský kanban sa používa medzi dvoma skladmi, respektíve medzi linkou a skladom. Dávky a sortiment preto môžu byť spravidla rôznej veľkosti. Aby sa pri použití kanban systému zabezpečil priebeh výroby s nízkymi zásobami a krátkym priebežným časom výroby, je treba dodržiavať prevažne tieto pravidlá. Po prvé, miesto určenia nesmie nikdy požadovať viac materiálu, ako je nutné, či požadovať materiál v predstihu. Po druhé, miesto výroby nesmie nikdy vyrábať viac dielov, ako bolo objednané, alebo odosielať chybné diely. Po tretie, riadenie výroby má za úlohu starať sa o rovnomerné kapacitné zaťaženie v jednotlivých výrobných stupňoch a zadávať iba toľko kanban kariet, koľko je nutné. Ak potrebujete viac informácií, obráťte sa na nás. Radi vás vypočujeme.